Kapusty pošľapanej, za žmeškom do školy takovej prvé sodziny ani nestíham, ani pohoj. Počujem, že máš problémy. Zavolaj na toto číslo a vyrieši všetky tvoje problémy. Dobre. A keby sa niečo pýtali, podaj mi slovenstvo. Dajte kustík, že takto mi volá. No, počúvam. Dobrý. A jaké je heslo? Ša, vy ani neznáte v toto tým motoru všetci. Sám pán najvyšší zo jeho podrž tašku. No však daj trošku vo umene, pán šofér. No ale. Dobre. Rozumiem. Budem tam. A tebe volá šéfko? Hej, Varo, že tu máme dať si stretnúť. Neznám. Čo dobre, tá sme tu. A však sme tu, hej. Hej! Sluchám. Za čo ťa platím? Tak ja? Ja? No. Pustí. O. A ešte počúvaj ma sem, že kde si ty pozrel s tým ďalekohľadom, keď máš klapky zatvorené ty? No. Čo daj? Jak to ruky podávaš? No, dvihni si to tú čiapku. Ideme sa porozprávať medzi šiestimi. Medzi šiestimi. 2, 4, 6. Keď si šprtáš v nose, aspoň si daj dole rukavicu a vypadni ku autu. Dobre, dobre. Co tu robisz, Blaszko? Som ci nepovedal dacie? No. No. Toto mesto patrí mne. Dačo som sa dopočul, chlapci, že ešte niečo posral. No. Takže som si vás zavolal na koberču. Dávam vám ešte jeden pokus. Keď ten poserete, ste u mňa skončili. Rozumeno? Už sa to nebude opakovať. No, odchod. Kámo, tebe napadá, ako to zrobiť? Viem. Potom ti poviem. No, poďme heď. No, vypadni, ti hovorím. Šéfko z tvojho podrž tašku nikdy nestracajú času na také podradné aktivity. Takú z ich rituály a sluchajte do isku na Black Friday nešli. Do školy som nestihol. Tá akorát na tú školu, no. Ty skade toto máš tu? Tak však mi dali, nie? Tebe dali uniformu? No a ty si nedostal, alebo co? Což je glúpi, už na čisto, však tam mi dávali pri dveroch. Mi nedali nič. Čisté delino toto. Tak, a toto sú to tie naše peniazy daňových poplatníkov. Ale tu. A len teda, že to tie vajčaci nemajú ani na vodičaky. A na tego rekuta sebe aspoň vypíme, keď už som vám tak prerušil zabavu. Viete, na čo to vás zastavili? Nemáte zapnutý pás? Ja. Potrebujeme zväzníka.
mama moja, ani vrátka neznal otvoriť. Hej, vieš ekovať? Nie. Ty vieš ekovať? A čo? Tu ideš s nami. Otvor dvere. Ty nie. No choď. A rýchlejšie nemám sa ide. Hej, čo to máš? Kali Linux. No, dobre. Dám si cigár. A dobre si, Eker, dobre. Poď, idete. Chodej ty, a mne sa nechce trochu. Fú, tá teľo schodoch nevytrimali. Co? Dobre, ja nebirujem ani jeden tam radšej lápacky. Tu ja som. Vstával! Chytaj! Pane, taký podozrivý dokument hľadáme, neviete náhodou. Nie, prepáč, ja som nič nevidel, ja som akurát vyšiel. Ale naozaj ste si... Nie, naozaj, prepáčte, ja sa ponáhľadám, niekde v Super, kámo. No konečne, Máš to? mám to. Šéf bude na ceste. Dobre, kámo. Máme to. Gloria. Nemám pár růzek, nemá nás, jdeme sa veselo, pivo volá, hej. Nehraj! Máme ešte. Mami! Ja ti sa nehorí. Pozaj sa. Chlapi, ste sa hlupáci? Tak to štvrtá B. Co sa mi napísal? Tero peniežku táce. Policia chytila jednou! Ty si ukradol ten kilo! Nie! Ty si ukradol ten kilo! Hej, ja? Vero! Ja som nič nezlobný. Som riešil, ale to mi zaplatí teraz. Však ja ne. Tam som malotný. Tam som. To bol to. Dovidenia.
Takú robotu.